Ahojte obchodníci, v popise videa nájdete rozdelenie časov podľa tém v tomto videu. Podľa toho nájdete rýchlejšie tú tému, ktorá vás zaujíma. V tomto videu si bližšie vysvetlíme funkcie dashboardu, sekciu kotácií a sekciu TradingView grafov vrátane nastavení niektorých indikátorov. Začneme dashboardom, ktorý sa nachádza v spodnej časti obrazovky, skladá sa z tabuliek o pokroku v účte, ukazuje aktuálny drawdown a profit, ktorý ešte máme dosiahnuť. Vo vrchnej lište dashboardu nájdeme navigáciu, kde môžeme nájsť naše všetky aktuálne otvorené pozície s ich detailami, všetky pending orders, ktoré ešte neboli otvorené, ale čakajú na svoje otvorenie, taktiež celú históriu obchodovania, teda všetky naše uzavreté obchody s ich presnými detailami. Kedy ste obchod otvorili alebo upravili a kedy ste ho zavreli, zobrazuje sa aj presný poplatok, ktorý ste zaplatili pri otvorení a zavretí obchodu. Ďalej, transakcie týkajúce sa vášho účtu. Ak by ste mali funded účet, tu uvidíte všetky pohyby, ktoré boli urobené z vášho účtu, čo sa týka výberov. Ďalej, alerty, ktoré máte nastavené pri nejakom inštrumente, sa vám zobrazí v tejto sekcii. Alert nastavíte úplne jednoducho, kliknutím tohto tlačidla nad grafom a nastavenia vami želanej cenovej úrovne. Na záver, ako posledné, máme systémové správy, kde nájdete všetky upozornenia, ktoré vám systém pošle. A druhou témou je nastavenie panelu s quotes. Scrollovaním myšky sa pohybujeme v zozname jednotlivých inštrumentov, ktoré sú rozdelené podľa trhov, teda Forex, Metal, Cryptos, Equities, Indices a Energies. Pri každom obchodnom inštrumente máme zobrazenú dennú zmenu, aktuálnu bid a ask cen. Kliknutím na tlačidlo týchto troch paličiek sa vieme prekliknúť priamo na graf daného inštrumentu. Kliknutím na tlačidlo hviezdičky si vieme uložiť daný obchodný inštrument ako obľúbený, teda viete si spraviť váš vlastný watchlist. Ak si označíte svoje obľúbené inštrumenty, uložia sa vám do sekcie Favorites. Treťou témou v tomto videu sú naše grafy od TradingView, ktoré majú rovnaké funkcie a ovládanie, ktoré poznáte zo stránok TradingView, preto je náš RF Trader nadčasová platforma, pretože obsahuje všetko v jednom prostredí, štatistiky, grafy na analyzovanie a priame spúšťanie obchodov. Najväčšou výhodou je zobrazenie bid a ask grafu, ktorá dáva možnosť ukázať históriu spredu. Zobrazenie ask alebo bid grafu jednoducho ovládate týmito tlačidlami. Všetky obchodné inštrumenty vieme vyhľadať aj v tejto časti, kliknutím na šípku alebo ticker obchodného inštrumentu, kde sa nám potom zobrazí tabuľka s obchodnými inštrumentami. Ďalej máme možnosť preklikovať sa medzi jednotlivými timeframes, prepínať výzor sviečok na grafe a vypínať alebo zapínať ask, respektíve bid čiaru, ktorá nám zobrazuje aktuálny spread a tak presne vidíme, kde sa nám obchod presne otvorí. V ľavom paneli TradingView grafu nájdeme nástroje na kreslenie analýz. Môžeme tam nájsť Fibonacci indikátor, štetce, skrátka všetko potrebné na zakresľovanie do grafov a tvorby analýzy. V pravom hornom rohu nájdeme všeobecné nastavenia výzoru grafov, ktoré si môžete ľubovoľne prispôsobiť podľa preferencií. Vedľa nájdete tlačidlo, ktoré zobrazí graf na celú obrazovku. Ak chcete mať ešte lepší prehľad, keď analyzujete trh, ak by ste sa o svoju analýzu chceli podeliť s vašimi priateľmi, jednoduchým kliknutím na toto tlačidlo sa spraví screen obrazovky s grafom a vašou analýzou. Poslednou vymoženosťou našich grafov sú indikátory, ktoré nájdete kliknutím na tlačidlo Indicators, vyhľadáte svoj obľúbený indikátor, ktorý sa vám ihneď zobrazí na grafe. Keď si vyberiete svoj, ktorý hľadáte, upravovať nastavenia indikátoru môžete kliknutím na tieto tri bodky, následne vám vyskočí okno, kde kliknete Settings a upravíte svoj indikátor podľa vašich želaní. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať prostredníctvom nášho zákazníckeho supportu, kde vám radi pomôžeme.